Toto zaváňa nejakým kompostom alebo takým niečím. Kompostér, nikdy sa neminú, odpadky sa nikdy neminú, sa stále vytvárajú. Ježiš, chalani, veď na to som tu, aby som vám helpla. My ti veľmi ďakujeme, vám obom. No nie, tak to povedz. No, Marcel bude len otvárať ústa, ty ho predabuješ. Normálne to je ako posynchronor. Opýtam sa. Komposterista. Predabuj si ho. Miroslav, je to povolanie, ktoré je moderné? Rozhodne. Rozhodne, aj to už iný. To znamená, že tu nie je dlho. Toto je výborné. To je strašne dobrý fond. Moji rodičia sa tomu nemohli veľmi dobre venovať. Takže, áno. Toto nám hrá dokrát. A ty si mohol túto hru hrať s Mirom. On dáva také súvetia, že ja by som to netrafil toto. Ale na vidieku je to bežné. Prepáčte, teraz sú zavreté dubbingové štúdie. Zahrajte si to aj vy dvaja potom. Určite, to už hráme dávno. Hráme dávno, toto bolo, keď som bol takýto malý. Podľa mňa doteraz nie je jasné, kto z vás je telo a kto hlas. Nie je to špecifikované na vidiek alebo mesto. Dávaš mi nie? Vlado, pre Boha, veď si mi požičal včera 5 kg. Tak sa netvár, že ne? Takú ti jednu pritačím. Prepáč, dal som slovo na je. Ja ešte tam sme sa trošku... No. Ja sa sekli. Dobre, Michal. Tak.